Sú tu Vianoce, čas vianočný, ale to znamená, že zároveň o týždeň je aj koniec kalendárneho roku a dovolím si teda povedať, že dosť takého krízového a neštandardného roku, hlavne teda čo sa týka peňazí a rozpočtu. No a to bude hlavne naša dnešná téma, teda ako si mesto viedlo a hospodárilo v roku 2023. No ako spomínaš, tak tento rok bol taký hektický pre samosprávy, nie len Žarnovicov, ale aj na Slovensku. Ja by som možno si dala také vysvetlenie v číslach. Tak mesto Žarnovica vstupovalo do tohto roku s vyrovnaným schváleným rozpočtom príjmovej aj výdavkovej časti vo výške 6 751 000 aj nejaké drobné eurá. Očakávame, že do konca tohto roku kalendárneho budeme hospodáriť s vyrovnaným upraveným rozpočtom príjmovej aj výdavkovej časti vo výške 7 317 000 aj tiež nejaké drobné eurá. No a ten rozdiel medzi schváleným a upraveným rozpočtom v príjmovej a výdavkovej časti je vo výške 566 tisíc. Je to z dôvodu úprav, ktoré nám boli doručené z výkonu prenesených kompetencií štátnej správy, hlavne v oblasti školstva, materská škola, základná škola, ale aj pre našu samosprávu. Sú to tiež povinnosti určené preneseným výkonom štátnej správy, napríklad vykonanie a spracovanie volieb. No a súčasťou rozpočtu nášho mesta sú aj rozpočtové organizácie v školstve, kde napríklad základná škola mala rozpočet 2 132 000, materská škola 860 000, zaokrúhlenie základná umelecká škola 364 000 a centrum voľného času 113 000. No a mesto Žarnovica malo rozpočet vo výške 3 847 000, kde v tomto rozpočte sú aj príjmy a výdavky v nájomných bytoch. To znamená, že vlastníme 5 bytových domov a tieto predstavujú výšku 407 000. Sú platené nájomníkmi, v plnej miere sú použité na úhradu energii, nájomného, potom úveru do štátneho fondu, štátneho fondu rozvoja bývania, opravy v bytových domoch. No a príjmy a výdavky vo výške 64 tisíc na riešenie situácie s migračnou krízou, to sú akože Ukrajine, čo boli medzi teda vojnový konflikt na Ukrajine. No a tieto financie sú priamo určené pre tých prenajímateľov, pre občanov, ktorí prenajímajú byty, nehnuteľnosti pre občanov Ukrajiny. Takže to len prebehne cez náš rozpočet. No potom tu boli vo výške 19 tisíc bol na spracovanie referenda a volieb do Národnej rady Slovenskej republiky. No a tieto prostriedky boli účelovo určené na zabezpečenie akože odmeny pre zapisovateľov, tých členov komisií, takže to bolo tých 19 tisíc. No potom nám boli poskytnuté nenávratné finančné prostriedky vo výške 57 200, ktoré boli takisto určené na tú situáciu s migračnou krízou na Ukrajincov. To bola refundácia spojená s pomoc vlastne ešte v roku 2022. Ale to tiež len prebehlo cez to vás v podstate. Tiež akože to sme dostali ako tými samospráva, čo sme my mali výdavky a tiež sme nejaké veci riešili, napríklad sa v kultúrnom dome robili zbierky pre Ukrajincov, tiež sme pomáhali nejakým spôsobom, takže nejaká tá refundácia bola. No ďalšia bola 35 200, ktorá bola poskytnutá dotácia zo štátu na úradu bežných výdavkov súvisiaci s výkonom samosprávnych pôsobností na zmierenie negatívnych dôsledkov inflácie. No 35 000, či to je veľa alebo málo, položme si otázku. No a táto bola, vlastne táto čiastka bola určená na verejné osvetlenie, lebo samozrejme energie boli také, aké boli, takže sme to sanovali toto čiastkou osvetlenie v meste. No, keď toto všetko odpočítame, ktoré tie financie nám len prebehli kvázi cez náš mestský rozpočet, tak nám ostalo približne 3 milióny korún. Teda 3 milióny eur. S tým, že vlastne napriek tomu, že plníme všetky kompetencie, ktoré sú v zmysle zákona 369 o obecnom zriadení z roku 1990, tak sa nám podarili aj niektoré veci zrealizovať. No, ako myslíš tie investičné, o ktorých sme sa síce už rozprávali niekoľko mesiacov dozadu, ale je koniec roka, tak skúsme to tak rýchlo zhrnúť, teda čo sa vám podarilo to, urobiť v meste? Tak nejaké tie obnovy, rekonštrukcie a investičné akcie, tak úprava plochy na miestnom cintoríne, úprava tranatej plochy pri základnej škole na ulici Fraňa Krála,
obnovenie detskej ihriska na ulici Slobody a na Mierovej ulici, opravy ciest, chodníkov, asfaltovanie a ďalšie opravy štrkom v rámci celého mesta pri mestských častí, nainštalovanie fotovoltaického zariadenia na Dom smutku a na Kultúrny dom, kde sídli aj Zúška. Rekonštrukcia hygienických zariadení základnej školy na ulici Fraňa Krála v bloku C, udržiavacie práce na Žarnovických mostoch, vybudovanie spevnených plôv po separačnej nádobe Revickom pozámčí. Tieto všetky veci, čo som vymenovala, tak boli v hodnote cca 250 000 eur. Mm-hmm. Takže napriek tomu sa vám podarilo aj získať peniaze od niekadiaľ inokadiaľ, myslím na takéto veci. Inak povedané, pýtam sa na nejaké projekty. Podali sme teraz výzvu, akože ona by mala byť realizovaná, teda ak budeme úspešní budúci rok, ale urobili sme na nej tento rok. Je to revitalizácia školského športového areálu a modernizácia priestorov pre vzdelávanie. Tento celkový rozpočet je 876 000 a s týmto projektom sme využili aj programovacie obdobie, ktoré je z Eurofondov prostredníctvom integrovanej územnej stratégie BBSK. Takže sme sa v dvoch zdrojoch. Jedno je opäť Slovensko a druhé je vlastne stratégia BBSK, čo sú vlastne tie strategické projekty v rámci nášho kraja. Tak uvidíme, kde budeme teda úspešní. Potom sme pripravili projekt, čakáme teda, keď bude vhodná výzva na budovu rekonštrukciu hasičskej zbrojnice. Máme to na zníženie energetickej náročnosti budovy. No a pripravenú máme aj projektovú dokumentáciu na obnovu prvého stupňa základnej školy. Takisto čakáme na vhodnú výzvu. No potom sme robili overené obstarávanie na zhotovenie komunitného plánu sociálnych služieb, na koncepciu rozvoja tepelnej energetiky, ktorú sme schváľovali na minulom zastupiteľstve, potom na zber biologického zložiteľného kuchynského odpadu, na dodávateľa elektrickej energie, na GIS plán, na rekonštrukciu teda toho športového areálu, čo som spomínala, ten prvý projekt, na udržiavanie zelene, pripravujeme dokumentáciu na elektrodepa, kde plánujeme teda budúci rok rekonštrukciu celých tých rozvodov v budove depa na štadióne. No a podali sme projekty, teda neboli sme úspešní, ale spomeniem ich, bola to vlastne na obnovu komplexnú Horného kaštieľa, obnovíme si svoj dom a ďalší menší projekt bol nadácie Slovenskej sporiteľne Zelená oáza v meste. To taký malý projekt za 14 000. No, neboli sme úspešní, mrzí nás to, ale nás neodraduje teda v tých ďalšej tej práci. Čo sa nám teda tento rok ešte nepodarilo, tak že nebol zastupiteľstvom schválený územný plán mesta. Čo ma teda mrzí, pretože súčasný územný plán mesta je z roku 82, má 6 doplnkov a nezodpovedá hlavne platnej legislatíve pre územné plánovanie a existujúcim podmienkám území. To znamená, že tento návrh územného plánu sa pripravoval v roku 2016. No a za 7 rokov prípravy a k termínu jeho schválenia sú už požadované legislatívne zmeny. To znamená, že keby sme k tomuto návrhu, ktorý máme pripravený a za tých 7 rokov sa vlastne nejaké zmeny aj v rámci mesta udiali aj v podnikateľských subjektoch, aj u fyzických osôb, kde majú nejaké požiadavky na stavanie domov alebo nejaký rekreačný chat. To znamená, keby sme k tomuto, a keby sme ho schválili teda a urobili doplnok, tak určite by to bolo vlastnejšie pre samosprávu, lebo my sme už na tento návrh vynaložili 50 000 eur. To znamená, že aj podľa vyjadrenia kompetentných z okresného úradu z Banskej Bystrice tento orgán nám dával kladné stanovisko k tomu návrhu nášmu. Možno zmeníme v tom pripravenom 1-2%, ale nás to bude stať kolobeh práce a ďalšie tie finančné prostriedky. No, čiže, aby sme boli teda všetci na jasnom, teda ide sa vypracovávať nový územný plán? No, zatiaľ sme sa tak nerozhodli, no ale tento posledný, ktorý bol, že už bol teda v predkladaní viackrát. Teraz na poslednom zastupiteľstve, predposlednom zastupiteľstve, keď sme ho dávali ako samospráva zastupiteľstvu, tak predtým sme s poslancami rokovali, že nejaký ten doplnok by sme mali urobiť, kde teda učešeme tie niektoré veci, ktoré sú možno sporné pre niekoho, alebo teda, že teda čo život priniesol. Napriek tomu, že to bolo pripravené zo strany samosprávy, nebolo to zastupiteľstvom schválené, tým pádom sme doplnok nemohli riešiť, tak uvidíme v novom roku, ako musíme sa dohodnúť, že čo vlastne ďalej. No,
Je to na škodu veci, lebo mnohí chodia sem na úrad, pýtajú sa, telefonujú aj mne, fyzické osoby, právnické osoby, lebo ich zámery podľa nového návrhu vlastne je obmedzený aj rozvoj mesta kvôli tomu, že to nie je schválené. Tak uvidíme. A ďalší problém je, že tým pádom, keď nebudem mať územný plán, tak bude utlmenie ďalšieho rozvoja mesta a celého tohto územia. No a neschválením návrhu územného plánu môže mesto pravdepodobne byť limitované, aj keď podávame projekty, že nie len PAZR-ko bude dôležitý dokument, ale aj územný plán. No a keďže my máme zastaralý, tak môže byť problém. Uvidíme. Uvidíme všetko v novom roku, ako sa dohodneme, ako tam dohodneme ďalej. Chcem sa tam ešte právne spýtať. To znamená, dobre som pochopil, že končí územný plán budúci rok, 24, áno. A tým nejakým dátumom v podstate vznikne v Žarnovici, nazvem to, stavebná uzávera? Takto. Územný plán by sa mal každé 4 roky teda možno aktualizovať. Hej, je to taký daný zákonom interval, ale u nás sa robili doplnky a je od roku 82, má 6 doplnkov. No a my sme vlastne v 2016 za zastupiteľstvo uznieslo, že ideme teda urobiť nový územný plán. Ono nie, že by končil, ten starý územný plán sa ide sa meniť stavebný zákon. Takže v súvislosti s tým je zastaralý, takže preto treba ten nový územný plán. No áno, môže sa aj to stať, že jednoducho bude stavebná uzávera. A tým pádom bude problém. A keďže tento územný plán trval niekoľko rokov na novo vypracovať, tak sa predpokladá pri tom najhoršom scenári na niekoľko rokov stavebná uzávera, lebo starý už vlastne neplatí a nový ešte Žarnovica nemá. Hej, správne to tak chápem? Ja to vidím, že nájsť kompromis a konsenzus a nepozerať sa možno. Musíme sa pozerať tak komplexne na celé mesto a nepozerať sa len na nejaké individuálne záujmy niektorých ľudí alebo teda subjektov, ale toto je téma trochu na dlhšie. Jasné, to môžeme spraviť v budúcom roku. No a čo by som ešte chcela spomenúť, určite aj občanov pri mestskej časti Žarnovická huta zaujíma oddychová zóna Žarnovická huta. Pre tých, ktorí nevedia, je to, že vlastne tej pôvodnej škôlke, budovy škôlky, kde teraz je bytový dom, bola socha svätého Floriana, ktorá vlastne bola demontovaná vtedy, keď sa vlastne prerábal tento bytový dom, táto budova. No a toto tiež trvá už niekoľko rokov, lebo miesto, ktoré sme našli, kde by teda táto socha mohla byť osadená, to bolo dôstojné miesto, aby teda sme to nejako tak aj skultúrnili, tak je vlastníkom parcely Slovenská republika v správe Slovenského pozemkového fondu. Skoro po 3 rokoch sa nám podarilo získať súhlas na využitie územia. No ale tak samozrejme, medzi tým sme vykonávali nejaké tie geodetické práce, pripravoval sa projekt, no zameranie inžinierských sietí, no tento rok v projektovej dokumentácii boli zabezpečené vyjadrenia dotknutých orgánov štátnej správy, dotknutých správcov inžinierských sietí a vlastníkov dotknutých pozemkov, čo bolo časovo náročné, pretože bolo potrebné zosúľadiť jednotlivé stanoviská a prispôsobiť projekt. No konalo sa vo veci územného rozhodnutia. No a tým, že je ten oporný múr značne poškodený pôvodný, je to vlastne, keď sa pozeráme na ten bytový dom po pravej strane. Mm-hmm. Bytový dom je v Žarnovickej hute nad ihriskom. Záhrada, alebo taká čo? Záhrada, áno. Mm-hmm. On také zarastené, teraz tam je taká džungla, by som povedala, ale keď sa to vyspraví, tak by to mohlo byť dobre, len tam je pošledený pôvodný múr. No a keď sme dali urobiť vlastne nápočet na tak spevnenie toho oporného múru, tak stabilizovanie a zabezpečenie proti zosuvu, tak čiastka, boli dva rozpočty, tak jedna čiastka bola 80 000 eur. No tak vzhľadom na celkový ten rozpočet projektu a finančné možnosti mesta, budeme sa musieť ešte zaoberať tým, že čo začneme, ako začneme, akým spôsobom. Toto, áno, keď sa to vysúťaži, že môže to byť čiastka nižšia, ale určite budeme možno spolupracovať s Zlevického poznámčia, čo sú na hrade Reviše, tam sú odborníci, lebo to je tiež taký ten dobový kameň a všetko. Takže uvidíme, hádam sa nám to podarí. Áno, trvá to dosť dlho, ale nie je to také jednoduché, hej, že nemôžeme osadiť len sochu a nezabezpečíme oporný múr a sa na to zosunie, všetko zosype. No. Aj teda predpokladá sa, že sa tam teda budú tí ľudia zhromažďovať neskôr. Áno, ono vlastne by sa tam osadila tá
socha, potom aj zvon, taká zvonička, nejaké tie lavičky, nejaké tie chodníky, takže taká oddychová zóna by to už bolo, takže musí to byť bezpečné aj pre tých, ktorí by si v budúcnosti tam išli si oddychnúť. Oddychnúť. No. Takže a to boli teda všetky projekty, teda, čo ste... No, ešte dobrou správou pre naše mesto je, že Žarnovica sa konečne dostala do zoznamu oprávnených, kde žiadateľov, kde podávateľom projektu bola Celoslovenská vodárenská spoločnosť, ale je to projekt aglomerácia Žarnovica, kanalizácia a čov, kde v tomto projektu je celá stará časť Žarnovice pripravená, teda ak budeme úspešní v tomto čerpaní, teda v tejto žiadosti odkanalizovanie celého mesta. No a toto vlastne tiež ako samospráva niekoľko rokov komunikujeme intenzívne za Slovenskou vodárenskou, lebo tí boli oprávnení žiadatelia. No a tento projekt je o nákladoch 13 miliónov 500 tisíc eur. Projekt bol podaný do konca novembra. Ešte v júni sme museli riešiť niektoré veci a ja som písala ministrovi životného prostredia, že samozrejme taký tlak sme dali, že teda, lebo sme neboli v tom zozname oprávnených. My sme najprv boli, potom nás vyradili, ten projekt neprešiel dohadu asi 2 alebo 3 roky. S tým, že sme žiadali teda opätovné zaradenie, tak boli sme teda v tom úspešní, teda si ten projekt bol podaný. No a uvidíme teda, že kedy budeme mať okolo marca, mal byť výsledok. A mnohí tie dotknuté domácnosti, je to okolo 640 domácností, dostali návrhy o budúcich zmluvách, kde by teda mali podpísať, že sa pripoja potom, keď bude kanalizácia, lebo už bude to povinnosťou. Kto bude mať napríklad žumpu, tak bude musieť preukazovať to čerpanie, že vlastne čistí ju 2 razy do roka, alebo takým spôsobom. Je toto jednoduchšie, keď to bude už kanalizácia, tak sa pripojí a už sa nemusí ten občan o nič starať. Potom sme podávali žiadosť ešte v prvom pôroku na regionálny úrad školskej správy v Banskej Bystrici na odstránenie havarijnej situácie na podlahách v budove 1-4, kde sú také vyduté podlahy, no zatiaľ stále ešte nemáme spätnú väzbu. No a čo máme ešte nové? Od 1.6. je v priestoroch kultúrneho domu zriadené pracovisko Centra právnej pomoci, kde túto službu tej pomoci ľuďom využívajú nielen občania nášho mesta, ale aj okolitých dedín. Vždy je tam prvý a tretí týždeň, piatok mesiaci sú tam právnici a jednoducho pomáhajú ľuďom, čo potrebujú. Dobre, no tak to bol teda skrátke rok 2023, no tak dotkneme sa ešte teda v budúcnosti roku 2024. Predpokladajú samosprávy obdobný vývoj, hlavne teda na poli financií, teda že budete krátení, myslím, od štátu? Tak prisľúbená aj pomoc uvidíme. O tom sa môžeme rozprávať na budúci rok, že či sa na to splní alebo nie. My schválený rozpočet máme, uvidíme teda v marci po záverečnom účte, ako sme na tom finančne. Napriek tomu, teda, čo mám tie neoficiálne čísla, že tá situácia nebola až taká priaznivá, snažili sme sa na všetkých frontoch šetriť, hľadať riešenia, ako čo, takže budem to informovať v budúcom roku. Jasné, dobre. Takže keď máme čas Vianoc a teda vyslovene aj štedrý deň, štedrý večer, tak ja chcem aj teda vám, aj tebe osobne, ale aj celému Mestskému úradu zamestnancom popriať teda lepší nový rok, krásne Vianoce a teda nech sa vám darí. No ja by som chcela ešte skôr ako zablahoželám poďakovať sa všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa podielali na rozvoji nášho mesta, boli nápomocní zamestnancom, poslancom mestského zastupiteľstva. No a s pokorou sa pozerám dopredu na pripravená na nové príležitosti, možnosti pre rozvoj mesta. No a keďže sú tie sviatky, ja by som chcela všetkým občanom Žarnovice prímestských častí popriať také pokojné zastavenie sa po tieto sviatky, aby sme ich pokoji prežili v kruhu najbližších v svojich rodinách, aby sme načerpali sily na ten ďalší rok, ktorý nás čaká. Nevieme síce, aký nás čaká, ale teda, aby sme boli schopní prekonávať všetky prekážky, ktoré nám život prinesie do cesty a hlavne, aby sme prežili s pokorou a zdraví. Tak, šťastné a veselé a ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja.